U môjho nového videa. Je to druhé vlastne video. Môj nick je Pán Prsteňov 01. Do natáčania som minusuje všetky peniaze, tak by som bol rád, keby mi niekto kúpil niečo buď zo shopu alebo Battle Pass. Vy máte tuto máte môj nick Pán Prsteňov 01, keby to bolo zle vidieť. No, čiže kľudne môžete a môžete si ma dať kľudne do friendu. Je mi jedno, že či si na počítači alebo na mobile. Môžete si ma dať do friendu. Dneska by som dal 1-2 hry. Uvidím, jak budem umierať. A môžeme začať. A naozaj niekto by, keby bol nejaký milionár s V-Bucksami, tak by mi mohol kúpiť. Alebo nejaký youtuber, že by tu bol. To neviem, ale mohol by byť. Ja som akurát začínajúci youtuber. A môžete podporiť kľudne mojich kamarátov. Jeden sa volá Samo Pro 1, druhý sa volá Skola. Čiže SebiCS-ICS-OLA, aj tak toho viete nás, ale SebiCS-ICS-OLA, a bude sa volať, že Škola, tak Skola vlastne. A ešte Tomáš Nejma Junior, a ešte tak sa jeden volá. A dneska by ten Tomáš Nejma Junior by na mňa mal spraviť toto, že by mal ma komentovať, lenže neviem, je chorý. Neviem, čo dá to videjko. Tu sa s ním ešte porozprávať. A keď dá čo, tak pozriem, jak ma komentoval. A kľudne to dáme na svoj kanál, jak ma komentoval. Jedem sem. Why so serious? Dúfam, že mám dobrého typka. Pôjdem jeden duo a potom vlastne potom pôjdem jeden solo. Dám si nejaké minička, prepáčte, sústredil som sa. Teraz som hovoril vlastne, že bol moje kamaráti. Dneska by mala výsť tá komentácia, rád by som si to pozrel. Mohol by som to dokonca dať aj tú komentáciu okomentovať. Napíšte sami, keď bude. Toto Tomáš Nejma Junior, môžete si okolo vyhľadať. A dúfam, že to nebude žiadny hejt. Ale nemal by. No a ešte tomuto... Čo som chcel? Už sa nepamätám, čo som chcel, prepáčte. Aha, táto vlogčka, tak tá sa mi páči. Dám ja... Aha, už mám tu na menička. Pokúsim sa dneska získať nejakú legendárnu zbraň, alebo rovnaj mytiky. Sú vlastne v tejto sezóne nejaké mytiky? Neviem. Keď viete niekto, tak môžete poradiť. Ja asi teraz si skočím do Brutal Box. Neviete vlastne, čo je toto, že či sa tu dá niečo spraviť, alebo získa nejaká sila, alebo tak. Čo zase? Čo sa stalo? Jak si prosím ťa umrel? Kde tam je?
Revevnem ťa rýchlo. Ale rýchlo. Poď. Rybúskar, nechcem ísť. Že ty si neskočil z tej hory. Určite skočil z tej hory. Ja. Poď. Tak ideme do Brutal Box Car. Budú vychádzať potom aj viac videá s kamarátmi. S Tomášom Nemo juniorom aj so Sanou Pro 1. Ale keď sa vám to nebude páčiť, tak nemusím. Motorky sú v tejto sezóne strašne dobré v tom, že na nich môže strieľať. Motorky môže strieľať. To sa mi páči, že pôjdeš a proste rozstreľaš niekoho z motorky. Možná do tu bol. Niekto tu chodil. Idem za nimi, počkajte. Hneď vám budem venovať, len nech idem toto troška vymlátiť. Dúfam, že neumrem. Len týchto, počkajte, vybombím. Asi oni vybombia mňa na konci. Neviem, čo mám rýchlo. A vidím. Ty kokos, tak to som dobre sekol. A tam je nejaké, čo je tam? Ach, to je epická. Ďakujem. Chcem si dohealovať sa. Beriem si nejaký medkit. Kde je ten môj hráč? A ja. Ja mám rád hráčov, čo vám strašne utekajú. Kto je tu? Mizuki. A neberám nech. Veľakrát bývajú takéto, že dáte, že sa opýtať. A opýtate sa a že vy získate za to skin. Tak to vyskúšam, že či tu. Mne už to raz fungovalo, že na starom účte, bohužiaľ. Z Ironmana som tam mal. Vďaka tomu bugu. Nemyslíš vážne, že teraz akurát nájdem tú istú asfaltu. Čo tam shockwave grenade. Gáňam za tým Pro a Smer. Ešte ja som sa zabudol divnú zlo. Game Channel. Tak toto bol teda fail. Tak dáme iba jednu hru na konci. Alebo vieš, dáme dve. Jak si mohol zase umrieť? Fú, tak s týmto teda playerom nedám. Chcete, aby vychádzali videá z Brawl Starsu? Že by sme dali aj win? Mohli by sme dať.
Keby som nemal typka, čo by furt umieral, tak by sme aj mohli. Keby tam bol ten nejaký aspoň Dodo, tak by sme dali. Kámo, však už som blízko teba, poď. Tam sa ešte prechádzajú typci, to je problém. Má videograci, že? Kámo, rýchlo ťa revajvne. Tak nič. Odkiaľ mám mytiku? Tak, teda na konci dám z toho iba jedno video. Skús. Môžem sa dneska dať aj druhé video. Takže načítam ten loading screen a končím video. Takže sa potom ho zostriham a dám ho. Natočím ho. A nechcem. Nejfá to dobre. No, čiže čaute ľudia, ja ešte ho idem zostriať, tak čaute. A za chvíľu to vyjde o nejakých 30 minút.